Čaute, ja som Smelda a keďže sme prekročili hranicu 500 odoberateľov, rozhodol som sa, že natočím nejaký väčší vlog, ktorý bude zahŕňať väčší časový úsek a dám si na ňom viac záležať. No a toto je on. A odkiaľ je vlastne tento vlog? Z malého chorvátskeho ostrova pod Zadarom. Prenajali sme si tam apartman, ktorý vám hneď môžem ukázať. Sme tu, akurát nemajú pre nás kľúče, takže sa môžeme dnu pozrieť aspoň takto. Tam by ste toho asi veľa neuvideli, tak sa poďme pozrieť späť na začiatok tohto dňa. Presne tak, je tu druhý deň, my sme objavili veci, ktoré sme tu včera nevideli, napríklad toto more, pretože včera bola tma, dnes už nie je, takže takto tu vyzerá, máme tu celkom dosť pekný výhľad na more, máme tu peknú terasu s týmto viničom porasteným. Máme tu aj dosť veľa pohárov, akurát jeden z týchto nemám rád, pretože ja pijem iba z tohto. Stále nechápem, ako mohli mať druhé miesto. Tu sú nejaké tobogány, ktoré mi pripomínajú nejaké opustené tobogány v opustenom akvaparku, takže sa ideme pozrieť, či sú vlastne funkčné. Vyzerá, že hej? V ten deň sme ešte videli cikádu, pozreli sme sa do mesta a ja som videl zmrzlinu s príchuťou Facebooku. No a potom prišiel deň číslo 3. Po dňoch kúpania sa stále na rovnakej pláži sme sa rozhodli vyhľadať ďalšiu. Takže sme zobrali auto a hľadali ich po ostrove. A túto pláž sme našli. Zastavili sme pri tomto obchode, kde ponúkajú rôzne somarinky. Majú tu spinnery z rôznych filmov. A potom som si kúpil, ale už som si také objednal z AliExpressu. Toto tu tento rok nejak veľmi fičí. Stojí to 350 Kč. Tento. Tento je v pohode. Toto vraj strieľa. To už radšej skúšať nebudem. Najlepšia zmrzlina, pretože je domáca. Tu sme bývali v tomto paláci obrastenom viničom. Ideme do reštaurácie, kde by mala byť najlepšia večera práve teraz. Ďakujem, že ste si toto video pozreli, ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like a samozrejme zdieľať napríklad so susedom cez repráky, no asi rozumnejšie bude s kamošmi. Ešte by som sa chcel poďakovať všetkým odoberateľom, pretože je nás tu viac ako 500, čo je úplne super a tiež pokiaľ neodoberáš, tak by si mal začať, pretože sa vidíme už ďalší štvrtok. Smelda vás zdraví a čaute!